myšlienky o robofutbale v roku 2001 ubehli zhruba 3 roky, keď sa v marci 2004 pustila skupinka nadšencov vedená profesorom Hajdukom zo Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach do vývoja a realizácie prvej generácie robotických futbalistov. Všetky súčasti svojho robotického tímu vyvinula a vyrobila vlastnými silami. Očami futbalistov je kamera, ktorá je umiestnená nad ihriskom. Zosnímaný obraz putuje do počítača, ktorý z neho určí pozície robotických hráčov a lopty, zvolí optimálnu stratégiu hry a cez vysielač vyšle pokyny každému futbalistovi na ihrisku. Aj tu je takisto dôležitý tréning. V ňom sa doľaďuje počítačový software tak, aby bol optimálne zladený s futbalistami. Po primeranom tréningu prišli prvé súťažné skúsenosti a s nimi aj prvé úspechy. V roku 2006 to už bol titul majstrov Európy. Najnovším triumfom sú 4 zlaté medaily z tohtoročných majstrovstiev Európy, ktoré sa konali v dňoch 15. až 22. júna vo Švajčiarsku.